Takže čaute, tu je Martinius a vítam... Takže čaute, tu je Martinius a vítam vás u ďalšieho videa, toto bude Minecraft. A je tu inak aj so mnou Adam a ten Madar a nebude moc vo videu. Čaute! A môžeme ísť. Hrať. A ideme hrať Lucky Wars. Nie, ja podľa mňa budem v tom lama, určite, ja to viem. A dáme údaje. Buď! Kde TNTčka? Kde to sa vôbec dá preskákať? Takže ideme. No a zatiaľ máme iba tutu. Lama v tom. Ľudia, musíme hovoriť Martiniusovi, čo má robiť a tak tak hovor. Keby som chcel, tak odpalím celý ostrov. To čo je? Digom pomáha mne? Dobre. Aha. Ja už som v strede, takže ideme. Ale keby si bol tak lepšie. Zatiaľ už samé vetičky na jedenie. Dig, to čo je? What? Fuck, ma to zabíja. No seká to vyžná. Pani. Sama koľvek? Mŕtve, neviem čo to bolo, ale dal mi to jeden oný. Yes, XP. Fuck. Nigga! Jaký debil. Ideme ešte raz. Keby to bol môj fančík. Alebo to... Mimochodom, možno 4 odbery a ja som to nedal odber. Buď. Služka. Nie, buduje. Naša druhá vlastnejšia daka. Kde sa ti to tu dáva? Ale víš, na videu to vyskakuje. A potom mi to počku a hodíme tak. Čo mi tu furt one rakety? Ne, prepáčte za to sekanie. Ja pozerám na Martinkovom telefóne heslu. Nie! Tak to musíš sekať, že Japanen. To je úplne. Aj. Čure! Že ja ti čo mám dať? Cigáň. Nemám knižku. Neviem. Nedostal. Joj, zase tento oný. Čo ma zabíja furt. Sorry. Som teskal do mikrofóna. Digo máš brunko očarované. Víš čo to všetko mám to? Ale to je to všetko. Neviem to porobím. Cez to na to. Nehraj to. Moja hra. Hej, nestrapni ma. Ja, ty si debil. My sa hrabe v telefóne, ja ho zabijem. Povedal som mu heslo a hneď sa mi hrabe v telefóne. Nie, že pôjdeš na Facebook, ale čo tam veľkom napíšeš. Dobre, že si to povedal. Opováž!
nejakú hru, že piano. Nie si moc som dobre, čo? Bull. Koľko si dal skôr? 56. Iba? Ja som dal 300 alebo 400. 259. Ja za železné brunku. Nie. Bro. Neviem, čo chce urobiť. Jak som ural? Ty mi voláš cez internet? Ty máš Messenger? Cez Facebook, čo si jak? Lebo dá sa volať cez Messenger. Ide ti tu. Nikoho na nič nezebrala. Skočím? 3. A daj si lepší rozmer. Dick. Shit. No dobrá. Už ti tam čapkajú? No keď tam bude ti zase ukazovať také one. Oranžová! Ale ja som na to klikol, niečo si je. No to som už aj ja veľakrát. Veľké hovno. Ale že som si práve robil nos. Robil nos. Zabil. Že si to neurobil s kontentom. Ja ti vôbec nerozumiem. Ty škumpášinkom. Yes, diakové. Brunko. Však ty si tedy natáčal, mal si diamantové brnenie a ešte neviem čo a zemrel si. No. Ale idem do stredu, však na čo tam, na čo mi to je, keď už mám najlepšie veci. Čo si? A ešte sám si zhebol sám. Sám si sa zabil. Keď vytočíme tak vestuje. No určite. A ešte vytočíme, Tak ty ani nevíš, kde bývaš. Budem mohla byť dverí domov. Určite. Áno, enderpearly. Zatiaľ ma nikto ešte nezačal zabíjať. Jedne henta. Neviem, čo odo mňa chcela. A zabil som ju. Keby som sám prežil, že by oni sa dvaja sami zabili a ja iba tak. Ježi, aký mám z toho bublifuk. Jaký mám z toho bublifuk? Jaký? No nájsť tu. Fakt? Julie? Bolo už to ide tak rýchlo. Už 9 minút, takže no povedz frišku. Keď sa vám video páčilo, tak dajte like, keď nie, tak dislike a lúči sa im Martinius a Madar, ahojte. Čau.